Priatelia, 44, krásne to číslo. Taký týždeň máme, necelé 2 mesiace tu máme Vianoce. No ale poďme na tento týždeň krásny, čo sme si pre vás prichystali. Let the feast begin. Začnem z kraja. Máme ako od maminky pečené zemiačky s paprikou, trošku rastie fazulkové ragu, kurací steak alebo prsia supreme, ongrilované, hubová omačka. Čo viac dodať? Ďalšie jedlo. Bravčový bočík pečený pekne pomaličky na pive, kde sa rozpadá, kyslá kapusta, karlovarský knedlík, výpek. Čo viac dodať? Klasika. Poďme ďalej. Šunkofleky, také tu máme slovenské. Šunkoflaky. Šunkoflaky vám niečo hovoria, určite áno. Tuto má šunkoflaky. Ako povedať? Šunkoflaky po slovensky, po taliansky to prekladať nebudeme, ale je to vlastne naša pasta casera, čo je zapekaná so šunkou, so syrom, bazálkový bešamel a pečený lieskovec. Sviečková na smotanie, naša papamia knedla, prešpikované to mäsko krásne, brusnice, kopec omáčky ako treba. Polivočky, ako povedať, že máme jeseň bez toho, aby sme povedali, že je jeseň. Jak sa páči. Tekvicový krém, tekvicová granola, tekvicový olej, slepačí vývar ako vždycky na menu. A máme tu niečo vegetariánske, a teda cviklové risotto, ale s zúdeným cviklovým pyré, nakladaná cvikla, caciky, jogurt, bylinky. Krásne to ľahké jedlo. No a keď si dáte kombo, niečo ľahšie, môžete si to sa dobiť s týmto a to je v podstate naša veľká parená knedla. Plnená gaštanovým pyré, čokoládová poleva, škoricová omáčka, škoricový taký krambol. Čo viac dodať? Krásny týždeň. Páči sa. Čakáme na vás.